got you something close to me, and left with something new. See through your hair, you haunt my dreams. There's nothing to do but Rozprávy odhalia, čo to z osobného i profesionálneho života hudobníkov a iných osobností. V relácii Tapír sa stretneme s 3 hostiami, jedným moderátorom a strašnou kopou zábavy. V pondelok popoludní, takže sa na vás všetkých teším. Ahoj, ja som Bára a toto je môj hlas. Ak ste si nezvykli, máte smolu, pretože každý druhý útorok sa budeme rozprávať o filmoch. Teší sa na vás Lapka. Povedz mi svoj názor, povedz mi konečne svoj názor. Prečo ho chceš vedieť? Pretože tvoj názor je dôležitý. Tržnica. Miesto pre tvoj názor. Každý pondelok o 10:00. Na rádiu Éter. Každý druhý útorok od 10:30 do 10:30 si stopnite hudobnú reláciu Music Travel so Zuzkou a Simom. Ja som Anet. A ja som Viera. A sme závislé na hudbe. No, tak trošku. Ak si aj ty, tak si nás nalaď každý útorok od 5:00 do 6:00. Jukebox, vaša pravidelná dávka hudby. Morho. Hoj Morho, detvo môjho rodu. Áno, klasika je večne živá a známa. Ale ak chcete vedieť, čo sa budú učiť práve vaše deti, počúvajte múzu. Sme dve Fresky, Erika a Sofia. A každý druhý útorok O 20:30 vám naložíme ten najlepší, čo to nehovorí? Vám naložíme ten najlepší kultúrny myšmaš. Už vás nebavia napodobeniny? My vám pustíme staré originály. V uskladených hitoch. Bubliny, relácia každý pondelok večer o ľuďoch a so super hudbou. So mnou a so Simou, ktorá ešte tu nie je, ale príde. Sorry, že meškáme, svarili sme v chodbách. A našli sme veľa zaujímavého a pekného. A počuť to môžete každý druhý útorok o 19:00. Tešíme sa na vás. To bolo zle. Zajtra idem na diskotéku do Európy. Bude tam Rytmus. Ja si chystám na šovšovičku, prídeš? Nie, ja idem na vernisáž do galérie. A ty? Ja idem na tlačovku. Éter Service. Aktuálne Informácie pre Študentov.